Takže ahojte pri novom videu a dneska tu máme vlastne ako si vyrobiť adventný kalendár na počítači, takže si zapneme vlastne Google alebo náš prehľadač a zase si dáme Google a napíšeme tu Santa malovánky a dáme obrázky a tu si vyberiete nejakého Santu. Odporúčam tohoto alebo niečo iné, alebo tohoto už niečo s tými písmenkami. Alebo si tu môžete, tak má vlastne ten priestor, napríklad toto, keď priestor alebo stromček. Čiže my si dnes ukážeme, ako si spraviť adventný kalendár na týmto a týmto. Takže si stiahneme a vlastne pôjdeme do Paint. Dáme túto, dám Open, otvoríme si ten obrázok, čo ste stiahli. Takže túto. A teraz, ako si to spraviť adventný kalendár? Čiže môžete si ho ešte predtým rôzne vymaľovať. Tak som to dala, neviem celé, no proste takto si ho môžete vymaľovať. A teraz si vezmete vlastne toto a spraviť takéto krúžka. A potom si ho dáte kde chcete, takže si takéto krúžka porobí. Nemusia byť takéto veľkosti, proste dajte si veľkosti, aké chcete, ale aby sa vám to zmestilo tých 24 krúžiek, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, som to trošku dodrbala, tak prečo mi to nejde dávať? Takže to vygumujem. Asi spravíte takýchto 24 krúžiek, takže to spravíte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no proste budem počítať. A vy si spravíte proste takéto krúžka. A teraz vlastne budem nadať tam očísľovanie, čiže buď spravíte očísľovanie takto, že toto dáte a to si dáte, čo chcete. Ešte jednička, si to potom zväčšíte, alebo ja proste neviem takto, ale to nie je moc vidno, takže to nedoporučujem. Si zoberiete ceruzku, dajte si najvyšší size a napíšte to vlastne ručne, že 1, 2, 3, 4, 5, akože myslím, že to je krajšie, ako keby ste to písali takto. Potom by to bolo vidno, že ste to urobili vy, ale proste tak. Čiže toto je prvý spôsob a teraz sa vrhneme na ten druhý. Že si tam zase spojíte semka, si tam takhle stiahnem toto tu, takže si dáte Open, dáte si ten obrázok, čo máte. A tuto už máte takéto, zase ho môžete vyfarbiť a tuto každý deň, keď máte vlastne ten advent, tak si každý deň to budete na notebook alebo na počítač, vezmete si tuto a vyfarbíte proste ten obrázok alebo kolónku, proste túto krúžka. A každý deň ja budem vlastne chodiť takto v rade a každý deň si proste vyfarbíte to políčko, aký je deň. Proste si to vyfarbíte a potom myslím, že to bude na konci vyzerať docela dobre. A proste tak. Vy môžete jednu farbu, ale proste to je jedno. Čiže tak, to by boli dve spôsoby na advent na počítači. Dúfam, že sa vám páčili, keď áno, zadajte like a ahoj.